No, ženi moje, čo tento čas friško letí, no človeku sa zdá, ako keby sme včera vyvárali a vypekali za kračum, a ono, ako by si dlaňou od dlan tresov, už zas rok prešol. A teda moja, ako komu? Tvoji sa tu doma. Vídaš ich každý deň. Moje deti chodia domov len za sviatke, takže mi baš tak chytro rok ani neprebehol. Veď raz si zostarím aj pofňukáme v nedeľu pri polievky a za batáke sa nima kto vadiť. Ale teraz, keď mi prídu, keď navyváram, stôl sa prehne. A čo budeš richtovať? Voľačo novo, moderno či po domácky? Ale máni ma s moderným. Len ty daj na stôl krumple na čapši, so škraňou, s kedenými rebrami, s hrubaňou a nak vedia, že sa zakračú mu materi. No veď tak baš aj bude. Nikda nezabudnem, ako to bolo, keď sme sa za sviatke po prvý raz stretli u materi na obede. Prišiel švagor s tou jeho Žuržou z Francúzska. Aj sestra prišla s priateľom Polim z Talianska. Baš som zvedavá, čo bolo. No čo, prisadli sme si k stolu a môj Jano si razom zgrabil krajík chleba. Naraz ti tu tá Žurža vraví: Jaj, a vy tu jedávate aj kvorke z chleba? My jeme len sriedke, kvorke z chleba meleme, pečieme z nich kruasány a predávame turistom. A tu ti ten Talian žvachotal žuvačku a prisvedčil: si. No čo myslíš, aký páni? Môj Jano len zazrel, stačila som ho kopnúť popod stôl, tak občušal a jedli sme ďalej. No nakoniec už mať aj povynášala koláčike, čo narichtovala. A tu ti nevesta vyhlási, že ona had nejedáva sladkvo. Tak utekal aj otec pre jablká, čo dopestoval. A ja som si hneď jedno schmatla, zahryzla som do neho. A tu ti Talian s tou žuvačkou v ústach vyvalí oči na mňa a hovorí: Mamma mia! A vy tu jedávate neobierenho ovocia? Oni vraj kvorke z ovocia melú do lekváru a predávajú turistom. A Žurža vraví: Aj my tak? Anča, nerozprávaj, čo oni tam len na tých žuvačkách žijú. Môj Jano si zapálil cigaru, sfúkol dym na Žuržu a vraví Polimu: Počuj, švagor, a čo vy robíte v Taliansku s použitými prezervatívami? Zahadzujeme ich do odpadu. A čo mu Jano na to? Naopáko. A my ich tu odkladáme, meleme, robíme žuvačke z nich a predávame.